Argentínčan opäť ukázal kvalitu svojej ľavačky. Lopta tesne nad Zajacovú bránu. Treba možno spomenúť Julia Serrana, naozaj, že veľmi dobre sa adaptoval na naše podmienky. Ja si myslím, že momentálne jedným z tých najlepších defenzívnych záložníkov určite v našej lige a takisto si myslím, že aj splnil tie očakávania, ktoré sa v podstate vkladajú do ňoho, že tú hru toho mužstva dokáže ukludniť, má dobrý prehľad a naozaj veľmi dobré čítanie hry. Dobrodka na pravej strane v spolupráci s Obžerom. Levá ale prikryl Černáka. Takže z tohto slovanistického útoku nič nebude a spoločne so Serranom vlastne v zime minulého roka prišiel práve zo Zlatých Moraviec Peter Černák. Áno, v podstate zime sme sa takisto rozhodli, že potrebovali sme riešiť práve posty stredných hráčov pred obranou, pretože tam sme mali na jeseň najviac problémov a ja si myslím, že takisto Peter aj Julio naozaj zapadli aj dobre do kolektívu a ja si myslím, že v tom Slovania odvádzajú momentálne slušnú prácu a